Nie, ale si ja, si som nie? ja som hral vždy za ty peniaze. A no to je najlepšie. Čiže ja som celý život hral za peniaze investorov. Ja som 20 rokov chodil na letiska s falošnými potvrdeniami. Sa príznam dopredu, bezpečnostná kontrola, dopredu tam, dopredu tam. Teraz mám papier legálny. To fitko nezmeníme, tú rýchlosť nezmeníme, ale tú hlavu dokážeme. A tie kluby to nechajú na hráčov. A to je strašná hlúposť, lebo potom každý hráč to robí inak. Čo ono je dobré, aby mala aj kluba nejakú víziu a koncept a potom nech si ešte robí každý svoje. Kamaráti, priatelia, vítajte v našej obyvačke, vítajte v relácii, striedame. No a mne je cťou, že môžeme privítať dnes špeciálneho hostia, lebo ak ste pozerali našu poslednú reláciu s Jaroslavom Šišolákom, tak sme na úvod hovorili, že my tu spolu s Júlom uh, otvárame také pandoríne skrinky a, a otvárame témy, ktoré možno nie sú úplne bežné. A ja si myslím, že niekoľko takých tém s dnešným hostom otvoríme, lebo uh, po dvoch mesiacoch prišiel na Slovensku a zdrží sa tu iba necelý deň. Dag uh, Palovič, vítaj. Ahoj, čauko, pekný, pekný večer, pekné ráno všetko. <laughs> pekné ráno. Uh... Ne, to nevieme, vieš, takže uh, pral, ráno, pobede, večer, noc, všetky časy, ktoré sú možné online. Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a ži s nami športom. Takže keď najbližšie v Thajsku, lebo si posledné dva mesiace bol v Thajsku, tak tam sú tie časové posuny ráno. Človek nikdy nevie, že kde má svojich fanúšikov, odkiaľ pozerajú, hej? No a najmä pri mojej práci, všetci športovci, umelci, manažeri, s ktorými pracujem, sú všade možným po svete. Tam tiež nevieš, čiže to je moja výhoda, že ja môžem byť hoci kedy, hoci kde a som pripravený fungovať. Inak ty, ty si ešte pred natáčaním hovoril, že tým, že teda žiješ dlhodobo mimo, takže ty na Slovensku až tak veľa vecí nesleduješ a nepozeráš, ale že dve veci poznáš, že? Ja aj keď som na Slovensku, tak ja, ja som povedal, keď som vytal sa v aktualitách s kolegami našimi, to som im povedal, že to je naozaj na z troch spravodajských strán, ktoré čekujem, aby som mal ten prehľad z každého spektra. A v rámci videí poznám naozaj dve produkcie, dá sa povedať. Ťažký týždeň na aktualitách a futbalový vár. A naozaj teraz spontánne, určite by som poznal niečo iné, hej, alebo teda poznám, ale spontáne mi nenapadne teraz nič na takéto videoforme. Tak e, zdravíme Kuba No a e, ja som ťa nepredstavoval, lebo ja som tak aj rozmýšľal, že teda ako ťa predstaviť. My sme s Julom inak išli pred dvoma dňami z Prahy a chceli sme sa porozprávať, tak sme si ešte urobili aj defekt, tak sme išli potom tak pomalšie, som z 2,5 hodiny natiahol asi na 4. A sme sa rozprávali o tebe, že ako ťa uvedieme. A a neprišli sme na to, že, že, že ako presne ťa uviezť, tak skús ty sám. Áno, prišiel Chalanisko, chlapci hovoria, že oni natiahli nejakú cestu z Prahy z 2,5 hodín na 4. Prišiel chlapec, ktorý natiahol cestu na motorke z hodiny na 10 mesiacov v nemocnici a prišiel si tam mnoho, odišiel. Tak chlapci, kto je na tom ako v tejto chvíli? Ja neviem, ja keď sa niekto pýta, ja neviem, ja by som sa mal sám predstaviť všetko a nič, nič a všetko. Človek, ktorý možno sa dá povedať študuje ľudský mozog, študuje naše telo, našu chémiu, aby vedel reagovať na život prospešne, aby to vedel s ľuďom, s ktorými spolupracuje. Človek, ktorý píše knížky, ktoré sú nápomocné, majú, verím, svoju hĺbku a hodnotu. A človek, ktorý miluje život, miluje ľudí, ľubi žiť, smeje sa stále. A posledná, hádam vec, človek, ktorý to, čo píše v tých knihách, tak s tým, ako všetko je, tak potvrduje, že to nie je nejaký po anglicky povedané hot air alebo bullshit, ale sú to naozaj veci, ktoré fungujú, platia a ja som toho teda môžem povedať pravdepodobne dokonalým e, živým, aj keď teda titánovým príkladom. Lebo ja si ťa pamätám ešte z našej mladosti, my sme taký, že plus minus rovnaký ročník, vtedy si nám prihovoril... 2001, 2003, hej? Tiež <rý> by. Tiež <rý> by. A on je starší, ale potom, že... My sme veľmi podobne. Ja, ja som a... dokonca starší. Medzi nami on je pol roka rozdiel. Roka, no. Teda ja si ťa pamätám ešte, keď som bol menší z televízie, uh -huh. a potom viem, že si mal rád nejaké stredoškolačky a tak, a, a stále má v že... <laughs> Akože nehovorím z ale ako to nejde o vek. Ale povedzme si jednu vec, že my ľudia, či sme starší, tak žijeme ten život taký kostrbať v tých vzorcoch. A skutočne študentky v tomto, alebo baby v tom študentskom veku, žijú ten život naozaj, že ho žijú. A potom skončia školu, zoberú si prvý spotrebný úver, druhý hypotekárny a žiť prestanú nevzlom to naozaj tak, to je naše nastavenie. Čiže ja žijem život stále, ako som žil, keď som mal v tej strednej vysokej škole, s tým uvedomením sa už nejakým z skúsenosťou, tak ja naozaj, akože by som veľmi rád v pohode trávil čas s nejakou rovesničkou alebo od 10 rokov babou, ale ja by som sa cítil teda veľmi nekomfortne, pravdepodobne, keby nebola rovnako e, mimo ako som ja. No a teda, keď pokračujem v tom predstavovaní, tak asi najznámejším si sa stal vďaka pokru, predpoklad stále hrávaš asi poker, že? Zas. Zas sa vrátil. Zas. Ako si mal pauzu? Tuto kolega hráva poker, je? Reálne 10, roku som 10 rokov. Sa odohral som so pár túno, medzi tým, ale reálne som mal pauzu 10 rokov. A prečo? Nechýbal ti? Nemal som investora. No, že s tým sa zarába, nie? Ale ja som, hrál, ja, som, ja som hral vždy za tie peniaze. A no to je najlepšie. Čiže ja som celý život hral za peniaze investorov. A stala sa taká večer novembri, som na Instagrame zverejnil storyšku nejaké pokrové, nostalgické a napisaný, že ahoj, že chcel by si hrať zase poker, otáznik. Išlo, by ti to otáznik, že sponzoroval by som, že teda investoval by som. Tak som mu napísal a zrazu som hral v decembri turnaj, teraz hrám teda v Paríži, budem hrať od 24 hodín celý už ďalší turnaj a mám už teraz takú myšlienku, že ak sa nájde tých investorov viacej, by sme aj vyskladali brutálny kalendár, ako že išiel by som celú sezónu plne bomby. Mohol by si vysvetliť ľuďom, že Lebo väčšina ľudí má, že poker, že to je gambling, automat a podobné veci, hej, bohužiaľ. Ale to, čo ty hovoríš, že aj sponzora, takže keby som zkrátke vysvetlil, čo znamená, že naozaj, že hrať poker, lebo to som nevedomil, ale to je lenom že náročné, aj fyzicky náročné, a čo to, ako by si predstavil tú časť, že mať sponzora, čo to znamená. Ja viem samozrejme. Jasne, ale pre mňa poker nie je gambling, lebo ja hrám poker, by som povedal, vysoko sofistikovanie, využívam tam veľa vecí, analytiku, logiku, intuíciu, matematiku, štatistiku, všetko možné, čiže... ale zároveň poviem jednu vec, že 90% ľudí alebo vyše ten poker ako gambling hrá. Čiže ten, kto vidí poker ako gambling, má plnú pravdu, ak pozera na tú väčšinu množín. Ale však počkaj, ja keď hrám s kamošom, vidím Queen, Jack, Bucham, Olin, vieš, nerozmýšľam. A ja tá, to je Jack, že jo. Takže to je, alebo je to Queen aj so niekedy aj. Takže poker je vysoko sofistikovaná hra, tam ide o to, že tam je toľko faktorov, ktoré bežný človek nevidí. Aj v šachu, vieš, naučiť zahrať 5-ročný chlapec šach, a už ti povedal, že vieš Áno, áno, viem. No a to teda je isté poker. Niekto si pozrie poradie kariet, pozrie si nejakú malú štatistiku a už vie, že hrať poker, ale nevie vôbec hrať poker. A potom blafuje vtedy, keď vôbec blafovať nemá, lebo vlastne nemá na to rýd, aby blafoval, hej. Profesionál blafuje vtedy, keď má nejaké signály, ktoré mu ukazujú, že má vysokú pravdepodobnosť, že tú ruku vyhrá. Lebo si načíta, že to si pouzuje krv rýchlejšie, bla, bla, to sú tam je milión prestaneš žuť začneš viac rozprávať, prestaneš rozprávať, začneš klopať nohou. Čiže, ja by som máš, máš, vždy, no, domov, tak mi pulzuje Máš pokrový stôl, ty nohu nevidíš. No ale profík vidí na ramene tvojom, či ty ťukáš nohou. Čiže ty keď ťukáš nohou, že máš nejaké ADHD, čo má dneska polovička ľudí, tak ty máš toľko signálov, čo nikto bežne absolútne netuší. Čiže ten investor znamená, musí mať tvoje schopnosti, jediná väčšia podmienka, to musí byť pre investora také peniaze, ktoré ho nebolia aby ja som vedel, že ja odohrám na turné, ale on nebude cítiť, že, treba, nevyhrám, že minul 3-5-10 tisíc, hej. No a tá predstava je taká, že som ja vymyslel, že futbalový klub, vokový klub, ktorý teda je tá mať finančné, to sú 100 tisíce milióny, tak ja som si povedal, že dobre, že dajme ľuďom tú emóciu a ten pocit, že môžu mať mikrošportový mikro klub, tak palovič poker ja tam vlastne vyskladám, verím, že sa nájde viac tých ľudí časom a že vyskladáme, máme fakt taký dobrý, dobrý, dobrý kalendár. Som práve hovoril dnes do rozhovoru, že taký môj, jasné, že sem bol hrať tie že 50 tisíc bajín, 100 tisíc bajín a to sú už tam, tam, to je úplne iný level, hej. A ja si na to samozrejme verím, takže uvidíme, ja príjmam život života. život dá. ale e, ty, ty s tým sponzorom asi si dohodnutý, že keď sa niečo vyhrá, tak sa potom samozrejme rozdelí. Tak pol, rozdielí, pol sa pol, hej okay. Čiže ty... on platí štartovné a náklady na turnaj a výhra sa delí, hej, aby som to tak veľmi stručne povedal. Ty si analytik, že? A, nie, nie som analytik, ja hrám Ja som presne ja ten, ktorého chceš mať na stole a ty si tam sadneš a pozrieš, ah, jak mu, a, ah, teraz má kartu, lebo on je do A ty máš živé oči, teda, že ty hráš živo, to mi je jasné, ty, ne, ty nečakáš, brácho. Ty tam, ja mám rekord, že za 4 hodiny som odohral 3 ruky. Či bolo. to by sa mi nechcel. Zo sto rúk. Vec, to je asi ten rozdiel, že? Ja sa hrám rád. To, ja vidím, som ti povedal dopredu. To ja som ti ukázal, že ako už len podľa očí ja vidím, kto je aký typ hráča. Už len naozaj stadiem za 100, toto to urobím. Hello, pozriem im do očí všetkým na 100 dňu sekúnd, ja na načítaných. Ach, to, to je vzad... môj dar od života. Tak tam. vidíš, a to nebude o nás vedieť. Tak skús, keď sa na nás pozrieš, povedať, nemusíš Ty hovoriť... Ty si staršího poruka. Nie, ne, ja som. Nevadí. A však to. Nevadí. To nezistíš podľa očí. Ale skús povedať, nemusíš hovoriť mena klubov, to by si asi nedokázal presne určiť, ale že aké sú asi, asi naše futbalové kluby podľa toho, ako vyzeráme, aký sme. To znamená, či je ten klub, ja neviem, že bohatý, či sa mu darí, či je... Neviem. Ne, to ja by som povedal to by, toto, toto sa, to by som povedal ešte. To, to by bolo... Že sa, okay, dobre. Ale môžem povedať tak, že koho by som dal do Harkého klubu hrať aby tam zapasoval. Alebo do akej krajiny minimálne. no, skúš, to viem, že farebne sedíte, chlapci. Čo <gibli> je také? Holandsko. <gibli> Jednoznačne brácho, Holandsko. Musím mať aj krajina. Kulit, Van der Sar a títo, tak tam. Ja by som futbalu veľa nenahral. To nevadí. A teba, brácho, je znašť anglicko. No však tak. Kane, Kane, je tam, takže toto môžem povedať, že ste dobre vytrenovali test mojej fantázie. Čo ja odporúčam fantáziu všetkým, to je veľmi dôležité a sme som zase cíloval, takže chulina tito, to je jednoznačné. Dobre, a Marko Basten. To, to, to bola Marge, moja vladosť. To je ono, to je ono. Fí, gol vo finále Ligi majstrov, volejom, keď dá však. Eš, <laughs> no a teda po tej pokrovej kariére, keď k tomu nejakom predstaveniu sa budeme stále ešte venovať, uh, začal si písať viacej knižky, ak sa teda nemýlim. No, som takú pauzu, 5 rokov, som tak ako pripravoval tú knihu, a... Počkaj, to si musel v pokryveľa vyhrať, akože dať si 5 rokov sabatíkal, tak to by som si aj dal. Tak ja som práve tam vyššie minul za tých 5 rokov, to, to sa dalo, tak niečo bolo našetrené, tak som 5 rokov naozaj, akože... Oddychol. Užíval si si. Mhm. Oddychol a potom teda ponovne nejaké tie knižky, no a nakoniec by som to tak povedal, že pred nehodou, ktorú môžeme tiež samozrejme spomenúť, uh, som ťa začal tak registrovať ako, nechcem páčiť, že mentálneho kouča, alebo... Nie, mentálny kouč, nie, to sú všetci. No však preto hovorí, a všetci že ten... sa darmo prvú hodinu, no aj to akože prepáč, ale ani nepodúkajú sa prvú hodinu. A, a ani nie som mentálny kouč. Takže to necháme tým to neha, ostatným. ostatným. Ale teda ja som ťa začal akože, pri naši, tak akože, registrovať pri tomto k, pri športovcoch a pri, aj pri našej reprezentácii a podobne. No a, no a teda potom uh, sa aktuálne teraz stala uh, nehoda, ktorú si spomínal, teda výlet na skutri, ktorý nedopadol, nedopadol, nedopadol a, dopadol, dobre. Počkaj, dopadol titánovo dobre. Uh, uh, ja uh, mám tiež nejakú osobnú skúsenosť aktuálne s takýmito vecami a, a s tým, čo si si aj ty zažil a mne sa zatiaľ, uh, som tak povedal, ešte tak nedarí ako určite v pohode, potom pokecáme ako mimo toho a tie 5 minút šli A to není môj problém, hej, to je skore mojej cery, ale, ale, teda, ty si bol nejakú čas v bezvedomí. 2 dva týždne. Dva týždne, no a Som spal. ona je už vyše roka, čiže, čiže, my to máme také trochu komplikovanejšie. Ale potom môžeme pokecať samozrejme. Ale my nejaké tipy na tibetské misky, teraz nerovím si srandu. Veľmi rád. Akože tibetské misky. No, či o tomto si, o tomto si potom Jasne. mimo, mimo, uh -huh. mimo záber, lebo ja to z... je... A tam ti aj mindset, ako pracovať s myslom v takej situácii, v pohode, nejaké dve, tri veci v pohode. Ako. Budem a veľmi... ja veľmi... Mám na celom džele, to rozprávam. Budem ja rozmýšľam nad tibetskými miskami. Ja, to sú není misky. Ja, ja, som mysky, pochopil. Ale... No a teda potom, potom vylete, po v koľko si v Kovačovej? Uh, tri mesiace, maximum. A potom som ešte bol 4 mesiace v neurorehabilitačnej nemocnici v Sanom Bratislava. Tam som tiež urobil rekord. A dokopy presne na deň som bol v nemocniciach 10 mesiacov. No a po 10 mesiacoch teda, tu môžeme, ne, po 10 mesiacoch tu môžeme spolu sedieť, lebo samozrejme nedrovnosť nemocnici sme si pár, si bol v Tajsku a tak, ale teraz môžeme spolu sedieť. No a teraz možno tak trošku by som povedal, že keď mi trošku predstavili, tak by sme mohli trochu pokecať vlastne, takéto to je, uh, ja neviem, čo by som to povedal, že radiť takým chalom, alebo, že, alebo uh, komu, akože vieš, že... Je, že... Zdieľať informácie, aby som, ja nikomu neradil, lebo ja tá, to fungovanie, ako fungujem, je ja jedna vec. Ja som zhrňal celý život v rámci mojich tých kariér, všetky možné informácie, skúsenosti, zážitky, všetko. Plus to pozorovanie on, on sveta, tým, že mám Asperov syndrom autizmus, tak ja to tak nazvem trošku inak. A zároveň teraz posledné roky veľmi veľa študujem na najlepších školách alebo platformách v Amerike, v západnej Európe, u najlepších gurov, renovaných India, Bali, Tajsko. Čiže spájam tam zároveň do toho, čo som predtým, tam vkladám to poznanie západné, východné a ja z toho vyberám tie, z, toho, z, tej mojej perspektívy najužitočnejšie, najprospešnejšie faktory a tie potom ja nikomu neradím, alebo nikomu nehovorím, že to má robiť. Ja to predstavujem ľuďom, s ktorými spolupracujem, a teda našťastie, teda chváľa sú tak uvedomili, že to aj zapracovávajú a už oni sa rozhodnú následne, v akej forme, ako zapracujú tieto poznatky vedomosti. Dám príklad, vizualizácie, to je veľmi, podľa mňa na vizualizácie, tam si verím neskutočne v rámci, by som povedal, také, že svetového levelu. A Johnny Volko, ktorý začal s futbalom a dnes je to top sprinter a úspešný športovec, tak keď má veľké preteky, dva mesiace predtým zvoláme spolu 22 dní a vizualizujeme naživo. A posledný mesiac, každý deň, pol hodinu spolu vlastne cez, máme vizualizáciu kde ho ja navigujem, čo presne ako on robí vo svojej hlave. A poviem dôvod. Naša hlava nevie rozlišiť, či vec robíme, alebo si ju predstavujeme. Zapája do oblasti obdobné mozgové bunky a oblasti mozgových buniek. Čiže robili taký výskum na Harvarde, že polovička ľudí cvičila s činkami, polovička ľudí si to len predstavovala. Tí, čo cvičili, tak im narastli bicepsy o 30%, tým, čo nechytili činku o 13%. A vydržalo to 2 až 3 mesiace. Čiže tam je to dokázané vedecky a ja mám taký systém, sa vytvoril za, tie, za tie roky. Máme systém, najskôr máme také dýchové cvičenia, kde vyrovnáme pravú a hemisféru, aby sme zapájali obe hemisféry, využívali rovnako, lebo väčšinou ľudia zapájajú iba jednu hemisféru, druhá zakrpatieva. Pre športovca, manažera, umelca, pre každého je dôležité mať obidve hemisféry aktívne, aby je podal maximálny výkon a v tej vizualizácii sa to vlastne deje, keď vizualizuješ každý deň, tak sa ti zapája každý deň viac mozgových buniek. Na jeden deň prestaneš, vrátiš sa na prvú oblasť. To ako keď chudneš, vieš. Tak, presne. Jeden skončíš a... Presne, čiže či tam veľmi toto je super a môžem povedať, že toto aj fotbalisti, Adam Hrdina, čo, chy čo chytá za Slovan, bol v repe do 20 rokov na sveta v Argentíne minulý rok, ich som pripravil chlapcov, tak bola situácia, že my naozaj tie vizualizácie robíme spontánne. Ja som mu dal vizualizácii, že máš ďalekú strelu z polky ihriska, zazmetkuješ, nevieš, zareaguješ, vyrazíš. A presne sa mu to stalo na druhý, Je ja sa mu stala presne tá situácia v presne s Amerikou, presne to strela a presne povedal, že bol tak komfortný v tej situácii. A musím mu to hovorím, že najviac. Juraj Kucka, bol som už v Parme, dva mesiace som býval už v byte. Vizualizovali sme, tam toľko tých situácií, mu sa dialo na druhý deň v zápase, že neuveriteľné penalty, keď kúpala, tak tam skákalo, padalo. Keď som vizualizoval s celým tímom Parmy, keď prehrali 19 zápasov, som s ním vizualizoval zápas aj s Rím. 2-1 že vyhrajú. Oni naozaj vyhrali 2-1. Čiže ja keď som mal 10-13 rokov, som mal takú predstavu po americkom filme, aby sa mi stal úraz a som sa v Amerike. Ja som si to želal celý život v Las Vegas v roku 2011 sa mi ten obraz naozaj stal a v 2013 som to očkoľo naozaj dostal. Ej, čiže to je potvrdené, že naozaj to funguje a ja môžem povedať, že so všetkými športovcami, s ktorými tie vizuácie robíme, tak veľmi veľa tých vecí potom tam naozaj prichádza. Ja, ja na to možno nadviažem a to, to mi napadlo teraz, ja som čítal raz jednu knižku o takého, myslím, že to bol mentalista alebo niečo podobné a ten hovoril, že že, že, keď náhodou ideš po diálnici a autom vyletíš do pola, vieš, môže mm -hmm. sa stať. A je tam jeden strom a ty sa budeš siť vyhnúť a pozerať na ten strom, tak ten strom čaká. No jasné, jasné. To je tam príklad ešte, ja som chodil pred nejakými 7 rokmi na Bali v Bratislave, 4 mesiace. Dvakrát som sa porezal. Keď som si povedal dvakrát, že bola tam nebezpečenstvo vzadu, že musím si dávať pozor, aby som sa neporezal vesmír nepozná predpony, Preto si máme dať veľký pozor, ako myslíme, čo rozprávame, ako sa vyjadrujeme, alebo si veci priťahujeme, to nevieme ako. Ja som 20 rokov chodil na letiska s falošnými potvrdeniami. Sa priznám, dopredu, bezpečnostná kontrola, dopredu, tam, dopredu, tam. Teraz mám papier legálny. <laughs> ja som trénoval, chápete? Ja som, dokonca sa priznám úplne už teda, že pred pár rokmi som dokonca chvíľu mal u v aute, to som mal od neho tam bol ten nevedný preukaz, fakt nie je ale stalo sa možno za pol roka, peťkrát som to použil tam, hej. No dnes mám vlastný, dnes ho môžem používať každý deň, kde chcem, nosím ho v kartička, zo seba, aby som mohol využiť, takže sa smejem, že naozaj si veci priťahujem a ja sa na tom smejem, že ja som si to tak priťahol do života. Excellent. A na druhej strane, ako povedal môj kamarát, že ty si dostal kamion citronov od života. A ty si spravil citronádu, frešík, šťavu, zákusok, nejaký koláč. Som zvedavý, čo ešte tam vykúzliš z toho kamióna. A tak žijem naozaj. Na, ty si už teda vymenoval zo pár svojich, neviem, či ich môžeme nazvať, že klient, klientov alebo kamarátov? Nie lebo, alebo... nie, nie, lebo ja hlavne čo robím, tak ja nedostám výplatu za to, čo robím. Janko Volko treba má úplne bezplatne celú pilovu 6. rok, totálne. Niektorí športovci dávajú nejaký dar nášmu občanskému združeniu, ale naozaj som sa našiel v tej činnosti asi 6. rok. Mám pokryté teda bývanie, vzdelávanie, jedlo, pitie, ale de facto ja ne, nepotrebujem nejak, akože by som mal nejaké výdaje bežného charakteru, toho konzumného na, na produkty trvalého charakteru, tak som do toho, či to nie sú klienti, to sú moji kamaráti a naozaj k sebe ako kamaráti prístupujeme a sme kamaráti. A ja možno len dokončím ten, ten výpočet, lebo pár si už spomenula tu hneď v knižke peknej. To vidíš, ukážeme. To je inak jedna. Sú tam potom ďalšie. Tak je tu Marek Mintál, Karol Kučera, Jano Lašák, Mike Spirit, Dura Kucku si už spomínal, s ním sme chceli ísť do, do, posilovne cvičiť naposledy. A to sme si rozmysleli. to je teraz bol taký super teraz také video Kucov v Katare a som mal zimom keď som to pozeral, lebo ja musím povedať, že bol úžasný pocit na tom exemplárnom športovcovi s tým prístupom, vidieť počas celého toho videa toľko prvkov, ktoré viete, že vznikli vďaka tej vašej spolupráce. Že tam je tak silný podpis, aké sú to je, si skúsim, že my sme veľmi v kontakte, tak on mi stále hovorí, že on na tom stáva, strašne veľa vecí a to aj vidno na ňom konec koncov. Čiže ja naozaj môžem povedať, že kúc je za mňa najlepší príklad, ako hej, to je bombardé, takže chúďte s ním, chlapci, a ja ho poprosím, ja mu dám inštrukcie. <sík> je, ale Gonzás, o nás vie, my si píšeme, ale... Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a ži s nami športom. Keď už hovoríme o ňom, tak ja som zase počul, že ty si aj pri slovenskej futbalovej reprezentácii mal v hlave taký projekt, ale že pán Kalzona zakázal. Ne, bo ja, no my sme, chcel som ich, aby sme si zahrali poker, ako raz, ale on nie, že zakázal. On nepovolil od začiatku. Ja som, lebo re, sme hrali raz poker s chalami, tak ma podporili vtedy, hej, za tým pokrovím z toho, musím povedať, že som bol veľmi vďačný. A ja som sa teda pýtal chlapcov, že chlapci, že teraz by sme nemohli, že by sme, keby sme nejaký toto alebo po zápase dali taký večer spoločenský na odreagovanie sa, dobrú atmosféru, úsmevík že by ste ma podporili nejakým vreckovým a povedali, že tak toto už skončilo, že Káco nezakázal všetko takéto. A kto inak v repre vie najlepšie hrať poker alebo má taký najlepší poker face? Lebo ja by som napríklad typoval takého Denisa Vavra. Ten, keď teraz predrbal Šula Haraslína, to sa tak tváril, že... Fok ja nič tam skôr možno hokej si už no, zdechal, ty sú okay. taký, vieš, ty majú tie pohľady také ako neprítomnejšie ako futbalisti. <gulý> Ale myslím, možno aj hokej si, si dajú klietku a ešte pred klietku, to to? alebo plexisklo. No, hlavne nechcem ani vynášať, kto vôbec má nejaký vzťah po kru, aby neboli nejaké reči po tom, že niekto gambler alebo podobne. Povedal by som v každom prípade, že chlapci určite zostanú pri tom futbale, a poker, keď hrajú ideálne so mnou, alebo takto... To, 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 <rý> Nech peniaze, to ne? však narážal, pochopiteľne, aj tým vreckom a my vím, že... sa zabavia so mnou a ja sa zabavím potom následne. <rý> takže profici to asi nebudú, ale však je, zase, tak, ten poker, má byť hra, má byť zábava, dosť, do, z vás si to nezahrá na chate s kamarátmi, hej, no, že proste, to vždy, my to hráme na, lyžováčkách lyžovačkách po 10 eur, a ja proste vyslovne iba tu tú srandu, takže takto je to absolútne. Potom to už nie je poker samozrejme, hej, to treba povedať Poker je poker vtedy, keď hráš o také peniaze, že ich cítiš. Čo znamená, že zahráš... O ja keď hrám o málo, tak cítim veľa. Aha, dobre, tak to je, to je super. Ale nemá to byť, že to len tak hodíš, vieš, ako desinku obrazne povedané, keď toto, lebo vtedy je to vlastne ako futbal bez bránok, alebo basketbal bez košov, hej? Lebo to potrebuješ precítiť, nemáte to bolieť, ale máš to precítiť. To, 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 je vtedy si v správnom leveli. To je... Ej, ja to nepoznám až tak, lebo tým, že som hral za tie cudzie peniaze, tak ja som to stále rovnako. Ja toto sobezen s tebou chápem a rozumiem, ja tiež mám nejaký svoj limit na bajín, lebo to už mi príde veľa, mám taký nejaký normálny štandard, sa cítim, že to je komfortne, to mám nejako neboli za a to, čo môžem vyhrať, to by som si už, to by som sa už pocítil aj na výhre, mm -hmm. Takže to, v, tomto som, v tomto som ja, ja fajn. Inak skočme do reči, ja keď pozriem tie knižky, ty ich vydávaš aj v slovenčine, aj v angličtine, že? akurát využijem situáciu, že hrám poker, že hrám poker v Paríži, teda zajtra. Uh -huh. A beriem 30 snížiek do krabice a napíšem Škrinkovi, že či môžeme dať nejakú kávu, či stíhame, alebo či má chuť sa vidieť a keď niečo môžem nechať na klube. A som veľmi rád, že prvý klub v histórii, ktorý dostane z tejto anglickej verzie, ktorú sme vytlačili 2000 kusov len pre športové kluby a pre umelcov a pre manažerov, takých ako úvodnú, úvodnú bárku. tak som veľmi rád, že teda práve PSG bude prvý klub, kam sa tá kniha reálne dostane. Čo kokos. Tak keď si, keď, si, keď, si, slov, hej keď si taký Mbappé pres, predstaví pr, prestup do reálu, tak možno mu aj vyjde. A pra, no a predstav si, že teraz ako, že taký Mbappé by sa mu zapáčil, a ti to nasadila na storičko, ty sa ráno zobudíš a máš nasadené na storičko Mbappého, tak ako, že raz to príde. Učiť neviem, kedy, neviem, u koho, ale ja viem, že z tých 2000 kusov kníh to jedna veľká hviezda predzdiela. Uvidíme raz to. A keď nie, natočíme ďalších 2000. Ja som minulé na náš Instagram dal niečo o Reále Madrid. <laughs> vieš, aké zjavenie som mal na druhý deň ráno od fanúšikov Reálu Madrid. No, na posledných na Instagram aj nejaké komentáre, to bolo v televízii, keď si heca na Dubravku nahneval. Jeho... Jak som ho nahneval? Vôbec som ho nenahneval. No, dobre. a nechal, Heco Dubravka je náš veľké srdce, chlapec. Je, je, on to je výborný chalan. To vám môžem povedať, že Heco Dubravka, nebudem to nejak rozpýtvávať, ani netreba, ale Heco Dubravka naozaj, že človek s veľkým čo. Ale ja si myslím, že, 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 to sa dá povedať aj o veľa chlapcoch z reprezentácií, lebo tiež sme robili nejaké charitatívne veci a asi sa poznáme skoro s každým z repre. A naozaj tí chalani, že, že o, nech sa môžem, že o čo sme ich poprosili, to nám dali, to by asi znelo tak divne, ale naozaj, že podporili každú dobrú myšlienku, s ktorou sme prišli. Takže fakt klobúk dole pred nimi. Super. A ešte by som možno povedať jednu no vec, že viete, hlavne športovci, bežní si myslia, že sú športovci na tréningu a na zápase. A bežení, potom sú už tak bežní ľudia. A základ, ktorý ja učím zdielať všetkých, je ten, že športovec je športovec odkedy sa ráno zobudí, dokedy ide spať. Aj cez letnú zimnú prestávku, hej. Lebo má obmedzenú životnosť nejakými rokmi tú kariéru a tým pádom má pristupovať k tomu zodpovedne, kým môže, má ísť na maximálny výkon a potom si môže užívať, keď skončí tú kariéru, hej, ale nie počas. Lebo keď počas kariéry nepôjde na plný plyn, nedosiahne maximum, ktoré by dosiahol a potom to bude môcť zlutovať starobe ak ten športovec sa odovzdá tomu športu a bude žiť pre ten šport, na prvom mieste hovorím, naozaj tam športovec, ak si maximálny výkon šport na prvom mieste, rodina na druhom, vzťahy, ale ten šport to na prvom, lebo tá manželka alebo žena alebo priateľka potrebuje pochopiť, že on potrebuje prispôsobiť svoj biorytmus celkový a svoje potreby tomu športu, aj ten rodinný chod potrebuje prispôsobiť tomu športu a keď šport skončí, potom bude môcť prispôsobiť on seba biorytmu rodiny a podobne. Ale aby on podal maximálny výkon, tak rodina to potrebuje pochopiť a žena nemá chcieť veci od neho emočne, čo chce, ale má od neho chcieť veci, ktoré sú prospešné pre rodinu a jeho kariéru a zároveň tú kariéru neobmedzia a nedeštrujú. My sme na to nadvie, že sme robili nedávno rozhovor s Marekom Hamšíkom, výborný rozhovor a on povedal posledne to, čo si povedal ty celý život ma rodina podporovala, dokonca odsúhlasili, keď som išiel do Číny na 2,5 sezóny, ak sa nemýlim, uh -huh. a hovorí, že keby som bol v Taliansku, asi by som doteraz hrával. Ale ja som počas tých 2,5 roka premeškal uh, to obdobie, kedy dcera vyrastala, myslím, že má 6 rokov, ak sa nemýlim, uh -huh. a ja im to chcem teraz vrátiť. Takže mohol som hrávať ďalej, ale chcem byť s rodinou, skončil som s futbalom a chcem byť pri tom, ako vyrastajú. A no to a to je ako sú... hovoríš? Tam ide o to, že, že väčšina partnerek športovcov, od športovcov vyžaduje veci pre naplnenie ich ega, ich požiadavek, ich nejakých osobných vecí. A sú to veci, ktoré nie sú prospešné pre vzťah. A potom ten šport počúva veci a veď, veď to, a veď to. A jemu sa ťažko potom hovorí niečo inak, hej. A potom robí veci, ktoré sú prospešné, neprospešné častokrát. Keď s tým majacetom pracujete, tak viete sa rozhodovať nie podľa emócií, čo chcem, nechcem, ale podľa prospešnosti aké budú následky, dôsledky, konsekvencie môjho konania. Vtedy žijem život ako uvedomelý človek a nie ako tela. No ale ako žijeme už život 99% z nás, to nechám ako basnickú otázku, ale môžem to povedať tak, že emócie a myšlienky ovládajú celé naše fungovanie. A nie prospešnosť. Nie zmysel. Nie význam. Ide nám o cieľ a nie o cestu. To sú tie dva balíky. Keby niekto chcel teraz e, s tebou začať spolupracovať, porozprávať sa, ako na to? Za no, na všech, je to veľmi náročné. Dá sa, dá sa, ale poviem veľmi pravdu, ako je. Tým, že čas je limitovaný a ja milujem život, tak, tak sa dá, keď podporí náš projekt veľmi silno, pretože inak sa mi to neoplatí, lebo ja radšej budem čilovať. Ale hej, sú formy Instagram, Facebook, web stránka Otvorči.sk ale je to naozaj, poviem takto, bude šanca, že ten mladý športovec, mladý a obrovský talent, títo majú do mňa, tam, tam to majú dver, to majú do mňa, tamto majú stále a zadarmo. Hej, alebo za, keď už hrajú profesionálne za nejaký mikropríspevok z dohodov, že aj ktorá strafia, tak nás podporia. Hej, čiže ak nás pozera nejaký mladý športovec, 15, 17, 19 ročný, ktorý má európsku alebo svetovú pred sebou cestu, reálnu, možnú, reálne, v pohode sa mi ozve a má to všetko do mňa len tak zadarmo. Ak náhodou by to chcel niekto komerčne, tak dá sa, ale tu sme na Slovensku asi, že taký dvaja, že teda stojí to trošku úplne inde. Ale teda u mňa sa tu za príspevok, že ani ja nemám ceník. Ale reálne, reálne ideme pri skupinových veciach až do štvorciferných no, 4-hodinových Wow. A e, pracujú aj pre kluby, lebo v poslednom čase to je asi celkom populárne a potrebné aj v pria priamovských kluboch. E, Ty zase o tom, že tie kluby nie sú pripravené zaplať. Vieš, ja som sa v Parme nedohodol kvôli peniazom. Ja som do Parme išiel pôvodne robiť pre klub. Mm -hmm. Oni si ma vyžiadali. A ja som si vypýtal. A povedali v Parme, že to je veľa, že tí šporci tam zarábajú veľké peniaze že nech mi to oni platia sami z vlastnej výplaty. Čiže na Slovensku asi možno, ako nejaké kluby si to vedia sem tam dovoliť, ale asi dlhodobo by to bola taká položka hodinová, že to nezaplatia. Mm. Ale podľa mňa je veľká, veľká smola klubov, že vôbec nepracujú, pretože, pretože viete, keď máte činku a dojde nejaké odvolené vzpieranie a posilňovanie, tak zvíneš o trošku viac, ale keď robíš bench press 80, neurobíš ho 200 keď zabehneš stovku za 13,50, nezabehneš už za 8. Čiže v tej fyzike tí športovci sú na maxime všetci. Na hlavi sú, že si nameníme. Ja keď som prišiel a som im povedal tú teóriu, teraz som, bol som v, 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 hokejových kluboch v Trenčine raz tento rok a v Slovanie. Hej, to sme tak objednali na jedno raz, to sa dá. A tí hráči boli úplne prekvapení z toho, čo som tam hovoril, ťažkí profici. A aj tí majiteľa kluba, všetci boli takí, že akože, wow, lebo lebo tá mentálna príprava je strašne neviditeľná. Lenže ja hovorím jednu vec. Športovec špičkový robí na mentálnej príprave celý deň a jemu sa to následne odzrkadli na športovisku. Lebo teď, keď si futbalista, tebe sa na futbalovom ihrisku odzrkadluje. Tvoja príprava poslednú dobu pred zápasom, posledná sezóna a celá kariéra, tvoje nastavenie dnes, včera, pred týždňom, posledný mesiac, posledný rok, posledný rok posledných 5 rokov, to všetko zrkadli na športovisku. Čiže ty potrebuješ, aby si preprogramoval vzorce, teraz na vyššiu koncentráciu. Ty potrebuješ robiť cvičenia na zvýšenú koncentráciu počas bežného dňa a následne, keď to budeš robiť a poctivo, tak tú koncentráciu sa zvýšiš na ihrisku. Ale ty nevieš spraviť to, že na ihrisku, aby si to zvýšil len tak, ty to musíš odmakať niekde. A tak to vlastne potrebuješ makať na veľa vlastnostiach, veľa dovednostiach. A sú to veľmi skryté veci počas bežného dňa, ktorý ja som minulý mal taký hovor 40 minút s trénerom Brankárom, Brankárov hlavným NHL, Davidom Alexandrom zo St. Louis. Ten týpek mi naozaj po tom telefóne, keď som mu predstavil, čo ako robíme, 5 minút rozprával, aké to bolo špičkové, detaľné, že fakt premakané, že to má veľký zmysel a že naozaj tam je hodnota. Čiže aj preto, ja tomu, ale ja tomu verím, nie preto, že to niekto povie, ja viem, čo robím, ale jasné, že je super kredit, keď takýto ten som sa ešte pýtal, či môžem Janovi Lašakovi poslať toto, lebo som nahrával som si v session, že jasne môžem, tak som potom Jankovi posielal a povedal Jano Lašak, ktorý to videl, že, že úplná pecka. Ale teraz ešte pre futbalistov informácia, že práve riešime s pánom Kováčikom nejaké projekty spoločné, lebo robím taký kurz MBSR, ten Mindfulness Based Stress Reduction, robil si ho kúco Janka Volko dvakrát, robil si ho Janko, no Janko, už Miško ďurí, že už je tam čo naozaj akože viacero futbalistov. Robím to tak raz, dvakrát do roka. A to je kurz zameraný na učenie sa žiť pri tom, pri tom noci, na učenie sa reagovať na myšlienky, emócie a na spoznávanie myšlienok, emócií vlastne a vlastného tela. A naozaj to, že je to úplne že špičkový, špičkový kurz. A teraz práve sme sa bavili s pánom Kováčikom, že by sme odštartovali pilotný projekt, v rámci, v rámci prípravy na euro, na euro mladým, lebo nebudú mm -hmm. mať kvalifikáciu. A to je kurz, ktorý je z Univerzity Massachusetts v Amerike, ktorý tam vznikol inštitút toho kurzu v 70. rokoch minulého storočia a dnes sa učí na stovkách škôl po celom svete, že to je vedecká metóda, to nie sú nejaké šarlatánske veci, to sú naozaj vedecké metódy a teraz sme robili ten kurz do okolností, Adam Hrdina si ho robil minulý mesiac a treba ešte ten pokorový hráč tam bol akurát slovenský. Čiže naozaj ten, to je. Pre mňa je to základ života. Píšem o tom aj v knižke, Otvor oči a pre mňa naozaj ten kurz je úžasný na to uvedomenie sa. Lebo človek čím viac žije naozaj tú prítomnosť, čím odchádzaš menej do minulosti, budúcnosti, tým máš krajší život, lebo naše emócie sú spojené s tým, čo bolo, tým, čo bude. Fotbalista sa teší, keď dá gol, keď ho už dá, čo on sa teší z minulosti. Fotbalista je smutný, keď ho nedá keď ho už nedal, že je smutný z minulosti. Keď ten gol dáva, on ho akurát dáva, on ho realizuje. Vtedy nemá emóciom v sebe, vtedy, vtedy, je v tom procese. Hej, čiže čím sa naučíme viac v hlave byť v prítomnosti, menej odchádzať do zajtra a včera, tým máme menej zbytočných emócií v hlave, tým menej máme fyzické výky v našom tele a tým vieme opäť povedať väčší výkon. Víš, toto, ja jemu to hovorím už dlho, lebo on fandí Chelsea, vieš, a furt hovorí, že o dva roky budeme v Lige majstrov, o tri roky budeme v Lige majstrov. A ty by si to už na Španielsku ako fanúšik. Nie, ja Anglicko, Anglicko. ale, ale, to je jedno, že toto je jedno, že Marko. to je fan Bastia, hey, to je to je jasné. Takže vidíš, pánu, že krásny tulipánový chlapec. Na uhle pohľadu záleží. A ten stvorený sami, to je ešte dôležité pochopiť, že v živote nie je nič také, aké je, ale všetko také, ako to ja vidím. A to je prvé pochopenie. Druhé pochopenie, že keď sa mi nebačia teda poháre, tak môžem urobiť toto, hej, ale to my robíme v živote, chceme uspôsobať tie podmienky. Ale ľahšie je spraviť to, že si zmením mohol pohľadu a už tie poháre vidím inak. To je skutočne na mesec veľmi, dôle, veľmi ľahká taká vedomosť, opäť o tréningu, že keď sa mi niečo v živote nepáči, ja som nekomfortný v tom a neviem to zmeniť, zmením mohol pohľadu. Ja som ti vravel, keď ste boli 11 v tabulke, to ste prvý v dolnej polovici. Krása. Ver to pozitívne. <coughs> no teraz sú desiaty a ani ho to neteší, vieš. sú je v hornej polovici posnosť a teší. Ak by ste mali až v 11. mieste, tak ste milom poradia, je to úplne v pohode. <coughs> Čiže toto je fakt ten mindset, viete, ono je to ešte o tom, že my ľudia, keď na vypadne žiarovka, doma vymeníme žiarovku, ak nefunguje ďalej, zavoláme elektrikára logicky, hej. Keď mi klapká kohútik a nesom inštalatér a vymením tam nejakú trúbku a nedám tam tesnenie, no tak bude to tiecť. A keď ho nemám, zavolám opäť nejakého inštalatéra, nech to spraví, hej. A paradoxne v hlave máme všetci zmetok, celá spoločnosť, všetci ľudia, ale tam všetci ideme si sami pomáhať. A samozrejme väčšinou úplne destruktívne, pre nás úplne nevhodne. Tak hovorí že nie? Ja nič nechce, lebo to neviem urobiť. Ale že sú na... že doma, hej. hej? ale ja to kopec ľudí, ktorí to urobiť vedia. Čo radšej to zaplatíš toho, kto to vie, ne? <laughs> si človek. Toto ja hovorím, že vieš, že vždy na službu, ktorú môžeš dostať od niekoho a nesťujte neprimerané peniaze, si je lepšie zavolať tú službu, aby si mal profesionálne 100%. To je celé, čiže... Tak, a hovorím teda tej hlave, že to veľmi ľudia podceňujú a teda pre kluby, po, no to je základ. To je, to je dnes už že sme nedopadli tú myšlienku, že to fitko nezmeníme, tú rýchlosť nezmeníme, ale tú hlavu dokážeme. A tie kluby to nechajú na hráčov. A to je strašná hlúposť, lebo potom každý hráč to robí inak. Čiže ono je dobré, aby mal aj kluba nejakú víziu a koncept. A potom nech si ešte robí každý svoje. Ale nech tam je nejaké prepojenie medzi tými hráčmi a toho mentálneho nastavenia silnejšie, lebo tam je jeden, jeden, jeden problém, na to v úvodzovkách, neexistujú. A to je issue, treba, s, nebudem menovať to tých klubov, ale hneď to diváci zistíme. Máme veľa peňazí, dobré budžety, to má všetko, to dobrých hráčov, čiže máme futbalový klub. Ale nemáme tím. Nemáme srdce. A to nevadí, to je v poriadku, keď to je tak. Tak treba ho vybudovať. Treba to vymodelovať, to sa neurobí samé. Lebo kým to budú robiť hráči, sami budú skupinky, či už podľa záujmov, podľa krajín, podľa oblastí, budú to rozdrobené a ty budeš ten tým spraviť tým. A práve teraz to MBSR je legendárny tréner. Phil Jackson v NBA. a jedna z v NBA po roku, 20, po roku 90, hej. A on mal vlastného experta na MBSR a on celú kariéru sú robil ten kurz, ale celú sezónu Chápete tú halúz a aký úsud, nebolo to preto Martin S. ale aj preto. Čiže Phil Jackson pre mňa je najväčší príklad toho, dá sa to vygoogliť, oprach v interne, tam super rozhovor som napríklad a podobne. Naozaj, Phil som to považoval za základ, lebo vďaka tomu on vedel spojiť tie najväčšie hviezdy basketballové s tými nižšími hráčmi a vedel vytvoriť ten tím. Ale bez toho by to neuroba. Tiež povedal jednu vec, že nemohol to tých hráčov učiť on ako tréner že na to potreboval mať zvlášť odborníka. A on si celú kariéru vedol do sebou tohto týpka. No, priatelia, starajte sa nielen o svoje telo, starajte sa aj o hlavu. Dobre hovorím? Máš raz niečo múdre? Som dobre povedal, či ne? Myslím, že staráme sa v prvom rade o hlavu. Lebo keď sa budeme starať o hlavu, tak to potom, potom budeme chudnúť. vedieť... Víš? On chce počkaj, potom budeme vedieť, ako sa o telo. A vidíš. my sa nestaráme a? o hlavu a nerastávená. Ako ja môžem vedieť vieš keď niečo nepoznám. Ako môžem vedieť? Ja keď poviem niekomu, že som 12-13 rokov nemal zlý deň, myslím, že som blázon, ale ja som naozaj nemal zlý deň vďaka tomu, že viem pracovať s tým mindsetom. To je práca, to není, že mi to došlo z neba. To som si tvrdo odmakal, ale dnes mám to obce, každý deň. Tak, tak držím palce, nech minimálne ďalších 13 rokov uh, máš dobré dni, nech robíš dobré dni aj ostatným a držím palce na pokry, nech reštartuješ pokrovú kariéru a nech máš, a nepoviem klientov, ale čo najviac takých dobrých kamarátov, ktorým, ktorým budeš zlepšovať život. Veľmi vďačne. Tak Palovič. Veľmi vďačne. Ďakujem <laughs> a teda všetkých, kto sledoval tento futbalový, futbalovo-životný bar. Ďakujem, že si prišiel. Vďačne.